Ešte voda do ostrekovačov. No, Peťa, už ideš. To bude posilnenie. Ide mapkovať. Ne, má platný lístok. Ideš, Peťa. Počkaj. No to je všetko? Born to be wild. Peťo, choď po tomto vyjazdenom. To ani zoom nepotrebujem. 4,5 stopy. Takto ako vždy, takto je snova. No Sorry. Poďme za svetelkami. Dobre to bolo. Dobre. Zupa, tupa. Peťa, podľa by sme vás tudy válať. To je úplne super. Joris, počkaj, tak ja si už tam zbaví dám. Počkaj, zbaru si dám. Hlava sa ti. Dobre. Mapkovať je ťažké. No daj reportáž. Za výkon. Ja vlastne reprezentujem klzovský klub Trebišovská lesná. Pod sponzorom Becherovka. Ďakujeme sponzorom Becherovka. Štupol si dal dole? A ukážem vrcholný kúsok našej orej. Ne, no, choď. Zestavy. Pozri sa na hlavičke, to si ešte netúkal. Jo. Peťa boli podľa mňa hlava, to je taký... Toho by nebolo vlastne. Daj mi pokoj. Čo by som bola sprosta? Nie, Berta, ty si loparikovala. Ale ja by som sa popracovala. Tam sa poď sa kocúvať.